Život. Aký nesmierne krásny a pôsobivý je. Môžeme sa každé ráno prebudiť s pocitom, že nás prvé lúče slnka hrejú na tvári, namiesto toho, aby padali na náš hrob. Čo vlastne robí život tak neopakovateľným a fascinujúcim? Je krásny tým, že napriek všetkým prekážkam, bojom a búrkam, ktoré prežívame, je život stále darom. Aj keď sa zdá byť komplikovaný a plný prekvapení, je vždy plný nádeje. Každý nový deň nám dáva novú šancu, nový začiatok, ktorý mnohí ľudia už nemajú možnosť zažiť. Tento život, ktorý máte, nie je samozrejmosť. Je to krátka, no magická chvíľa, ktorá skrýva hlbší význam, než by sme si niekedy dokázali predstaviť. Mnoho z nás často berie tento dar ako samozrejmosť. Zabúda na to, aké je dôležité si užívať každý moment a žiť ho naplno. Cesta životom nie je vždy ľahká. Zavedie vás do neprebádaných hlbín, kde budete čeliť nekonečným výzvam a skúškam. V týchto chvíľach, keď sa cítite stratení a bezmocní, keď máte pocit, že ste sa stratili v temnote svojho vlastného života, pamätajte si jedno. Váš život je nádherný poklad. Nikto nemá právo vám ho zatemniť, ani vám brať tú radosť a vášeň, ktorú v ňom nachádzate. Je na vás, aby ste si ho chránili, ctili a milovali. Vaša odpoveď na všetky výzvy a prekážky by mala byť odhodlanie a túžba po lepšom. Vo svete plnom zmätku a neistoty budete musieť čeliť mnohým pokušeniam. Budú vás chcieť zastaviť, odvrátiť vás od vášho smeru. Ale namiesto toho, aby ste sa sklonili pred ťažkosťami, vyzývam vás, aby ste im čelili s hlavou zdvihnutou vysoko. Uvedomujte si, že každá prekážka vám dáva možnosť rásť a stať sa silnejším. A keď vás svet skúša a zdá sa, že ste prišli o všetko, vtedy si pripomínajte svoju neoceniteľnú hodnotu. Boli ste stvorení z lásky, s účelom a smerom. Vaša prítomnosť na tomto svete má zmysel. Život je nekonečný tok darov. Niektoré dobré, iné náročné. Ale nezabúdajte, že každá skúsenosť, či už dobrá alebo zlá, vás formuje a robí z vás toho, kým ste dnes. Môže prísť doba, keď sa cítite úplne stratení, ale vždy sa nájde cesta von. Vždy sa nájde lano, ktorého sa môžete chytiť. V tomto chaotickom svete budú ľudia, ktorí vás budú chcieť zraziť, ktorí vás budú chcieť zastaviť. Ale nenechajte sa. Váš život je vaša pieseň, vaše remeslo, vaše dielo. A pamätajte, nikto vám nemôže napísať váš príbeh lepšie ako vy sami. Buďte pánom svojho osudu a vezmite osud do vlastných rúk.